Dobrý deň, vítame vás pri novom podcaste, tuto je aj videokast, čo nás sledujete, tak vidíte, že za nami je výstavná hala v Barcelone. Vítame vás na MWC 2023. Tí, ktorí nás len počúvajú, tak musíte ospravedlniť, že nie je to celkom to, ako keď to robíme v rámci štúdia. So mnou je tu aj Roman, ahoj. Áno, ahojte. A s nami je tu aj Ruch v pozadí, pretože sa nachádzame na výstavisku. Takisto je tu s nami aj Sami, náš kameraman. A musím povedať, odviedol svoju prácu, pretože pripravovali sme každý deň video práve z tohto mobilného kongresu. Takže verím, že sa vám to páčilo a môžeme začať tým, ako sme sa sem dostali. A čo, vlastne, čo sme videli až doteraz, to je konkrétne utorok ráno, keď to natáčame. Videli sme všetko dôležité. Určite. A niektoré veci sme videli aj v predstihu. Je to tak, firmy začali už robiť taký systém, že produkty nám dajú dopredu a vieme ich pre vás potom pripraviť. Zapožičajú. Pripraviť tak, aby sme vám ich mohli odprezentovať v okamihu, kedy padne tzv. NDA, to znamená ukončenie toho dohody o mlčanlivosti. To vždycky podpíšeme a podľa toho postupujeme a to je podľa môjho názoru najlepšie, pretože vtedy vám vieme sprostredkovať tie dojmy, ako naozaj daný produkt, najčastejšie smartfón, funguje. Hej. Ty si mal takto? Ja som testoval Xiaomi 13 Pro a mali sme ho 2 týždne pred oficiálnou premiérou. Za ten čas naozaj používal som ho primárne. Nafotil som vyše 300 fotiek. Z toho 170 som vybral do takej rozšírenej galérie, ktorú som sprístupnil, ako to zvyknem robiť v recenziách a videorecenziách, že pre ľudí, ktorí sú naozaj nároční a chcú si pozrieť tie obrázky v plnej kvalite, tak môžu si ťuknúť na link. Tam som vybral 170 fotiek, lebo všetky sa mi páčili. Je to tak. Musím povedať, že Roman naozaj venoval tejto recenzii veľa úsilia. Tí, ktorí ste ju nevideli, určite si to pozrite, pretože aj ja som sa pozeral na produkty, ktoré odfotil pomocou tohto zariadenia, rovnako osoby a takisto sú tam také tie poznatky, ako je to s batériou, jednoducho niečo také, čo sa nedá urobiť na základe prezentácie. Firma vám povie, áno, dvojdňová ideš na batériu, to neviete nejakým spôsobom overiť. Toto musí prejsť cez taký spôsob, že to naozaj máme v rámci nášho osobného predstavenia. Každopádne, keď sme už pri tom Xiaomi, nedá sa nevšimnúť, že tie ceny idú hore. Netýka sa to iba Xiaomi, týka sa to aj Honoru, kam sa dostaneme potom neskôr, ale naozaj Xiaomi 13 Pro 1300 eur, Honor Magic 5 Pro, čo bola druhá taká vlajková loď, ktorá bola predstavená na MWC v Barcelone, 1200 eur. Je vidno, že už tí čínski výrobcovia chcú kopať prvú ligu a idú na to rôznymi spôsobmi, ale čo je pekne vidieť, tak Xiaomi naozaj sa snaží ísť tou cestou fotografickou a toto je vec, ktorú si ja tak uvedomujem, že mnoho ľudí aj komentuje to, že ten telefón pomer cena lomeno výkon, konkurencia môže mať lepší, ale tu je to presne o tom, že či chcete telefón na fotenie alebo nie. Pretože pokiaľ je vám jedno, aké to má fotoaparáty, potom by som vám Xiaomi 13 Pro neodporúčal, lebo nevyužite jeho plný potenciál. Ale pre ľudí, ktorí chcú fotiť, môže to byť zaujímavé riešenie, lebo naozaj ten jednopalcový senzor, tá spolupráca s Leicou, tie filtre, portréty, je to naozaj zábava. Ja som bol teda na prezentácii Honor Magic 5 Pro a to bolo jednoznačne postavené s tým, že naša konkurencia je Samsung Galaxy S23. Celá rodina. Všetkých, hej. Ale si to tak pekne okomentoval, že pokiaľ je aspoň 80% tých vecí, čo povedia pravda, tak to bude fakt dobrý telefón. Ten zatiaľ ešte nemáme na test, takže... Ale tak skúšali sme už prvé veci a vyzerá, že to fotí dosť dobre. A hlavne to má optickú stabilizáciu, čo predchádzajúci model, nechápem, že prečo to tam nedali, takže našťastie to opravili. Honor povedal, že predstavil to na MWC-čku tu v Barcelone práve preto, že architektúra tohto telefónu má vychádzať od Goju. To je známy architektu, má tu svoj dom, má tu Sagrada Familia a podobne. No, ono sa to dá vysvetliť rozlišne, lebo podľa mňa ho už predstavili v Číne a tam žiadneho Goju asi nespomínali, ale teda túto pekne tak zapadalo do nejakého prostredia, tak dobre. A ten dizajn plus minus totožný ako pred rokom, ale dobre, ale je tak ako, že dobre sa chytá do ruky a má to teda, na prvý pohľad vidíte, že je to trocha iný telefón ako v predchádzajúcom prípade, takže máte ten pocit takého luxusu. IP68, čo je super, vyskúšame. Hej, to je prešiel mi platí konečne. Ponoríme do vodičky, vyskúšame, že ako to je. Ja som skúšal trocha fotenie, tak mali sme včera také stretnutie už po MWC-čku a tam som skúšal fotiť aj v takom horšom prostredí. Vyzerá, že to je celkom dobré. Nehovorili veľa toho o videu, takže zatiaľ povedali tak, že podľa DxO Mark je to najlepší hodnotený fotoaparát. Takisto aj displej. A takisto aj displej a ešte hovorili aj o batérii. Tam je 5100 mAh batéria a ešte povedali, že budú mať nový typ
To už majú ináč tú technológiu, ale majú to iba v Číne. Tak. A tam to dosahuje nejakých 5450, tak nejako, no. Do 5400 mAh. Je tam vyššia hustota, tá kapacita batérie je teda vzhľadom na objem väčšia. Tam som nepochopil celkom to, že či to budú dávať do Európy, alebo len pripravujú do Európy, to nebolo jasné. Zatiaľ je to 5100 mAh batéria, ktorá tu je. Toto by ma ináč zaujímalo, že tí výrobcovia naozaj sa predháňajú tým, najlepší displej, ale dnes sme už v takej kvalite, že ako na to reagujú bežní ľudia, lebo ja som to hovoril aj keď som testoval Xiaomi 13 Pro, že kvalitný OLED displej alebo AMOLED displej si dnes kúpiš aj za 400 eur, napríklad Redmi Note 11 Pro Plus, keď som testoval, tam naozaj ten displej bol špičkový, aj Poco X5 Pro mal celkom fajn displej, ale potom je to už o tom, že tie vlajkové lode majú vyšší jas, čo je podľa mňa tá jediná vec, ktorá môže mať zmysel pre bežného používateľa. Je, že ako, vieš, čo sa snažím povedať? Je, že či tí ľudia tak reagujú na to, ako sa tí mnohí výrobcovia chvália, že máme tu najlepší displej podľa DxOMark? No, DxOMark, bol tam aj predstaviteľ teda toho DxOMarku. No, zdalo sa mi, že ten vzťah medzi DxOMark a Honorom je až príliš kamarádsky. Ale dobre, nechajme tieto testy tak. Budú naše testy a potom povieme, že ako je to naozaj. Ja som tu bol od soboty a navštívil som aj také základné prezentácie predpredstavenia ešte nových produktov a bol som na spoločnosti Lenovo / Motorola. Dneska sa to prezentuje, alebo minimálne na IVC-čku sa to berie akože... Je to jedna firma, tak vieme, ako to je aj na Slovensku. A mali tam zrolovateľný displej. Ako to musím povedať, že to, tam som trocha pozeral na to, že zasa vidíme niečo nového. Funguje to takým spôsobom, že si človek otvorí notebook a tam to mali teda pomocou diaľkového ovládania ako od televízora. Ste dali povel a ten displej zrazu narástol do výšky. A narástol dvojnásobne do výšky, takže nie... Áličko. Niečo ako, čo sme spoločne videli, televízory od LG na CESE pred 100 rokmi. Bože, to bolo skvelé. Ale nikdy to neprišlo na trh. A tu som sa hneď pýtal, že kedy toto príde na trh. A povedal, nemáme žiaden dátum, nevieme, kedy to príde, ale vieme, že to funguje, ale veľa to nemôžete skúšať, lebo to nebude celkom fungovať. Ale tie LG telky prišli na trh, ale iba v Amerike a tam to okolo 100 000 eur stálo. Hej, v prepočte, čiže úplne šialené. Ceny. A podľa mňa si videl aj telefón, ktorý sa tiež roluje presne do výšky, čo je niečo nové, lebo doteraz sme videli, že sa to roluje do šírky. To malo aj Oppo, aj TCL. A... Ja neviem, že komu tým prospiete. Toto bola Motorola, ktorá naozaj takto vychádzala. Toto by už nechcela dať do ruky táto dáma, ktorá to prezentovala. Ak budete vidieť video, máme priamo z toho video, že ako to funguje, tak ja som jej tam chytal ruku, aby som to vedel ukázať pred displejom tak, ako by som to ja robil, tak ona sa tak trocha tvárila zvláštne, keď tam chytám ju za ruku, ale tak dobre, no, prežila to. A veľmi dobrý zážitok, ja som to za to chcel, že ten displej bolo vidno aj na hrane. To znamená, že ako už vychádzal von ten displej, tak už na tom zaoblení bolo vidno obraz, čo som chcel ukázať na kameru. Takže nevieme, kedy prídu. Samozrejme, Lenovo predstavilo množstvo notebookov, tak by som povedal, že OK, nová rada je tu, všetko vylepšené, procesory nové, rýchlejšia pamäť a podobne. Ale toto bolo pre mňa také, že som na to pozeral. Nejaké veci ešte nemôžem hovoriť, ale teda toto je to, čo vám môžem dneska povedať, čo som tu videl v rámci Motorola Lenovo. Ty si čo videl? Zaujímavé. No, Huawei, nové hodinky, ktoré boli predstavené pre čínsky trh koncom roka 2022. Zisťoval som aj, aká je ich dostupnosť na Slovensku. Zatiaľ není potvrdené ani vyvrátené, či budú alebo nie. A konkrétne sú to hodinky, ktoré majú taký zaujímavý dizajn, že jeden model má zabudované slúchadla priamo v hodinkách a druhé hodinky majú to, že si vieš vytiahnuť ako keby to telo. A ostane ti, že nielen náramok, ale aj taký ten, tá vonkajšia konštrukcia, čo... Jasné. To púzdro, hej, že vlastne vieš vyťahnuť ten modul z púzdra, takže to tiež niečo, opäť. To je niečo pre teba, no. Áno, áno. A potom v podstate sme videli veci, ktoré už boli predstavené, čiže Samsung tu má veľký stánok, ale ukazoval to, čo sme už videli dávno, aj mali otestované, Oppo je tu, aj s OnePlusom. Vivo tu nie je, na to sa nás niektorí ľudia pýtali. Aj ten koncept tu. Hej. No, tak by som povedal, že vymýšľajú kadečo, neviem, či ste to videli, proste je tam také krásne podsvietenie, vyzerá to efektne, ale ako si to povedal, komu tým prospejete? Hej. No, púťová atrakcia. No. Ale samozrejme, že to púta tú pozornosť. Videli sme potom od Tecno, bol ste asi pozrieť sa, ale 7. Bol som to pozrieť, hej. Takže malá firma, z môjho pohľadu asi áno. Oni sú ináč aj na Slovensku, podľa mňa. Fúha. Takže majú
display, alebo majú smartfón, kde majú vyskakovací objektív. To znamená, keď si dáte zoom, tak sa vám naozaj vyskočí objektív o pár milimetrov von. A máte vlastne optické, skutočné optické zoomovanie, čo je super. Rovnako tam mali a prezentovali to, že je možné iným spôsobom zmeniť to, ako sa podávajú farby na zadnej strane telefónu, takže pomocou ultrafialového žiarenia je možné rozsvietiť zadnú stranu displeja. Puťové atrakcie typické, neviem, kto by to potreboval, ale písať sa o tom dá a vy to budete čítať. My to budeme písať, samozrejme. A je to tak, Tecno prišlo na Slovensko v máji 2022, čiže to bolo presne jeden z takých tých hráčov, lebo potom aj Vivo prišlo a aj Infinix prišiel. Hej. A o viacerých značkách ako prišli, že tu sme a teraz je nejako ticho, no, tak asi toľko k tomu. Ale čo chcem povedať je, že aj Honor, aj Xiaomi oznámili zlepšenú podporu softverových aktualizácií pre svoje vlajkové lode. A v oboch prípadoch sa to zvýšilo na 3 roky, teda na 3 aktualizácie Androidu a 5 rokov bezpečnostných záplat. Ja som sa presne na to pýtal na tlačovej konferencii, keď som bol na Honore a tam nám to povedal európsky riaditeľ, že špeciálne s týmto bojovali. Podľa jeho názoru to nie je natoľko dôležité, ako to ľudia považujú. Osobne si myslím, že tie bezpečnostné určite áno, ale ten také pekné slovo použil, že operačný systém není antivírusový program. No, dobre, ale ľudia chcú mať najnovší Android, tak prečo nie? Hej, ale vieš, ako tuto treba sa na to dívať aj z toho hľadiska, že Apple ti dá 6-7 aktualizácií iOS, potom je tu Samsung, ten ti dá 4+5 a keď tieto značky ostatné sa chcú rovnať Samsungu, tak musia ísť minimálne na tú úroveň, že aby to bolo dobre. S troma aktualizáciami sa dá žiť, ale to, hej, tam je presne tá otázka, že ako na to ľudia reagujú, minimálne čo my sledujeme v tom našom okolí, tak tí ľudia sú na to citliví ale to sú nadšenci technológií, takže tým možno, že majú iné požiadavky ako bežný človek. Honor či potom, si kúpi bežný človek za 1300 eur telefón, že? Honor potom predstavil aj skladačku, takže volá sa to Magic VS. No a majú nový pánt. Povedali, že pôvodných 92 častí alebo modulov, z ktorých sa skladali ich predchádzajúci pánt, teraz zmenili na 4, čo malo byť ako pozitívna správa, ale to je bežnému používateľu úplne jedno. V každom prípade skúšal som to. Je tam nulová tá medzera medzi displejmi, ale tak by som to povedal, že normálne, keď ja používam skladačku, tak to vie držať v rozličných uhloch. To znamená, že takýmto spôsobom to vie, keď to dávam, otváram, tak to vie držať a veľmi stabilne v rozličných uhloch. Toto ich telefón, minimálne ten, ktorý tu ukazovali, nevedel urobiť. To sa mi stávalo do 45-stupňového, 90-stupňového a ďalšieho 135-stupňového uhla. Sú to tie najpravdepodobnejšie uhly, takže OK. Ale to som si všimol na prvý pohľad, že ten rozdiel je v takomto niečom. Ale tešme sa, že konečne je tu ďalšia skladačka, ktorá prichádza na európsky trh a je to taká tá foldoidná skladačka, lebo no teraz máme tu Samsung s Foldom, Huawei tiež s Mateom, ale tam nie sú tie Google služby, na čo niektorí ľudia reagujú. Samozrejme. Logicky, hej. Takže je fajn, že konečne aj je tu Honor so svojou skladačkou. Lebo Motorola má Flip, no povedzme. Presne, aj Oppo to má tiež Flip na našom trhu, ale Folda, čo je ako Oppo Fold, to je úplne že krásny telefón, tak ten zatiaľ iba prečinu, neviem prečo. Bohužiaľ. No a dali tam do skladačky, to znamená Magic VS, dali 5000 mAh batériu, čo znova je pri tej hmotnosti nejakých 275 gramov asi poprvýkrát. Malo by to podľa ich toho, čo nám povedali, podľa ich tvrdenia okolo 2 dní vydržať na batériu. Tak oni sú v skutočnosti dva moduly tam a sú prepojené pomocou nejakého prepojenia. Takže takto to nejako funguje. Čo nás ešte čaká, Roman? Čo ešte chceme urobiť? Tak. Ja pôjdem na Huawei, ale to je Huawei, teda toto infraštruktúrny 5G, takže tam uvidíme, ako je to na tom, ako Huawei stavia infraštruktúry a ako to robí v rozličných krajinách. A som zvedavý, že ako to bude fungovať. Nové logo Nokia sme videli. Nové logo to Nokia. To je úplne zážitok. Wow. Hej, a ty si povedal, že sa chcú odlišovať od HMD Global. Áno, áno. Od telefónov Nokia. Od telefónov, lebo telefóny Nokia skúpila rovnako fínska spoločnosť, ako je Nokia, ale sa volá HMD Global, nie MHD, ale HMD Global a vyrába telefóny a nám teda minimálne na tej predpredstavení pred MWC-čkom povedali, že to je poprvýkrát, čo si bude môcť používateľ samostatne opraviť telefón. Telefón, ktorý nemá bežne vyberací
batériu budete môcť pomocou gitarového drcátka otvoriť. Aj nám to ukazoval, že v priebehu 5 minút sa to dá urobiť. Otvoriť, tam sú tie také konektory, ktoré sa dajú dať dole, vymeniť batériu, tá batéria sa dá objednať ako samostatný náhradný modul, dať naspäť a znova začať používať. To tiež povieme poradiť ešte. Povedali nám, že zároveň platí aj garancia, to záruka, že ďalej platí. Toto si myslím, že napríklad, lebo okrem tej batérie, keď budíš, tak to môžete vymeniť aj displej. A tam by som teda akože fakt to chcel vidieť, že ako oni zoberú garanciu, hlavne za to, že či to dobre človek tam pripojí, lebo tie konektory sú jemnúčké. Rovnako, či to dobre zavre. O vode odolnosti v tomto prípade asi nemožno hovoriť, no ale Nokia skúša podľa mňa kadečo možné. Lebo pred rokom to bolo, že si prenajmete telefóny, u nás to nefunguje, ale si povedal, že Nemecku a Veľká Británia. A toto, či zabere, to neviem. Hej, len toto je presne o tom, že mnoho ľudí vypisuje na internete, že chceli by telefón, ktorý má vymeniteľnú batériu, tak teraz je tu riešenie. A uvidíme, že ako sa to bude predávať a to dá potom presne to odzrkadlenie, že či je tu na to trh, alebo sú to jednoducho len také špecifické potreby niektorých ľudí. A zmenil sa to NVCčko sa hodne zmenilo s tým, že viacej je tu vplyv tých operátorov. Ty si bol aj na Slovak Telekom. O čom to bolo? Nejaké satelitné prepojenie? Deutsche Telekom. Deutsche Telekom, čo je? Pardon. Matka Slovak Telekomu. Tak, tak. A hej, jeden z hlavných bodov tlačovej konferencie hneď na začiatku bolo, že máme Tyfón. Tyfón, no Tyfón ma už mali. Mali, čakal som Tyfón, ale nová generácia. A ja, ale o tom nehovorili nič, ale v Nemecku Tyfón odštartoval len nedávno. Lebo tá prvá várka, čo bolo Slovensko plus ďalších 8 európskych krajín, koncom roka 2022, respektíve na jeseň, tak teraz sa pridalo aj Nemecko. Takže to ukazovali, tiež ukazovali nejaké rozšírenia funkcionality, pokiaľ máte prémiový router od Telekomu, tak tam si viete ponastavať rôzne veci, tak na tomto pracujú, aby to zlepšovali, čiže to boli také dve novinky pre bežného človeka. A potom presne hovorili aj o tej ekológii, trvalej udržateľnosti o nejakých nových technológiách, s ktorými experimentujú, čo je napríklad, že satelitná komunikácia, ale je to na tej úrovni, že pokiaľ by sa stala nejaká nehoda, skúšali to v Chorvátsku, že ja neviem, prídu záplavy a teraz BTS stanice lahnú, nebudú fungovať, tak oni pomocou 5G dronov vedeli komunikovať so satelitmi a potom pomocou tých dronov ako keby pokrývať dané miesto, aby tam bolo pokrytie. Hej, že nie je to opäť teraz, že by sme to využívali dennodenne, ani to není nejaká alternatíva k Starlinku, ale je to nejaké riešenie, ktoré môže pomôcť, pokiaľ sa dostaneme do tej situácie, že tá konektivita na Zemi nebude fungovať. No, tak 4 roky naspäť Deutsche Telekom predstavil to, ako bude internet na palube lietadla a poprvýkrát, keď som sem letel, tak som si ho kúpil. Za 5 eur som si kúpil taký základný prístup a ako celkom sranda. Človek nešaká na to, že kedy už konečne pristane to lietadlo, môžem pohodlne robiť. No, pohodlne, no. Také bežné veci sa dajú robiť a celkom to funguje. Na toto som sa tiež pýtal, lebo Európska komisia nedávno oznámila, že už dokončila štandard, že ktoré pásma sa budú môcť využívať. Na 5G konektivitu v lietadlách, ale o tom zatiaľ nemali žiadne informácie, takže musíme si počkať. Lebo tamto by som nebolo prezentované, že čo skoro, keď už v Európe budeme lietať, ani nemusíme vypínať, teda zapínať letický režim, lebo budeme mať 5G všade aj v lietadle. Ešte som bol na TCL pred predstavení a neskôr som ich aj videl tu. Takže TCL ako jedna z mála čínskych značiek ide na to, že nízke ceny telefónov. Takže majú tam, že 5G-čkový telefón za, už neviem, nejaký 130 eur, 130-150 eur. No, celkom zaujímavé. A tie telefóny vyzerali k použitiu, ale to, čo ma naozaj zaujívalo, je, že oni idú do inteligentných okuliárov. Majú teda pre virtuálnu realitu a majú pre umelú inteligenciu. A mali sme o tom aj pekné video, no dá sa to používať, trocha človek vyzerá ako James Bond, ale keď si chcete pozrieť napríklad film v rámci toho letu na lietadle, v lietadle, tak vtedy to celkom môže fungovať. Okuliare tu malo aj Xiaomi, ale to bolo za sklom, takže nejaký prototyp, ale počul som, že niektorí novinári to tak vyťahli, dali si to na oči, fotili sa s tým a potom bol z toho veľký poprask, že Ježišmaria, to nemôže sa s tým manipulovať. No, tak mali tam dať asi maketu, alebo čo? Kadekdo, no. No a ešte som bol na Huawei, volalo sa to, že Green,
Green Technology, niečo také, a to bolo o Slovensku. Naozaj tam dali ako hlavný príklad, dali to ako spoločnosť, alebo operátor Orange, používa BTS-ky poháňané solárnou energiou, a to bolo jedno z, ako to oni hovorili, úspešných prípadov, kde sa prezentuje, ako by to malo vyzerať. Vznikli tam aj trocha také otázky, že či je to teda vhodné, či to nevhodné a podobne, ale v každom prípade Slovensko tu rezonovalo, tu v Barcelone na MVC-čku. No, to asi všetko, nie? To je asi všetko, čo zatiaľ sme skúsili. Ešte ideme pozrieť ďalšie veci, ale verím, že ste si užili spolu s nami túto atmosféru. Snažili sme sa nájsť miesto, kde aj za nami ste videli, že sme naozaj tu na MVC-čku a zároveň, aby to bolo trocha tiché, lebo je tu množstvo ľudí. A tá doprava v Barcelone, dneska som išiel autobusom, to úplne kolabuje. A ty si povedal, že niečo je na letisku, tak veríme, že prídeme domov. Sú štrajky, tak verím, že odletíme. No. A možno ešte opäť také pripomenutie, že pre tých, ktorí nás počúvajú, tak na našom YouTube nájdete videoverziu tohto videokastu, ale aj videá z jednotlivých hál, aby ste si vlastne mohli povedať, ako to vyzerá na MVC-čku. A hovorím, zamerali sme sa najmä na zariadenie, lebo tých hál je tu 8, ak tak sa nemýlim. A potom je tu hlavne mnoho hál postavených na tom, že sú tu presne ako Ericsson a také spoločnosti, ktoré budú infraštruktúru. A no, ako sú tam možno že nejaké pekné ukážky, ale je to veľmi špecifické, takže... A je tu aj ESET. Pôjdeme ich pozrieť. Áno, áno. Dobre, to je všetko. Veríme, že sa vám to páčilo, táto prezentácia, a mohli ste ju aj počúvať, napríklad keď idete v rámci nejakej cesty autom. Pozdravujeme vás z Barcelony, majte sa pekne. Ahojte, čaute, dovidenia. Ahojte.